Kubínska hola, Babia hora, Choč, Vaníkovské sedlo, Baranec, Vysoké, Nízke, Prašiva, Šachtičky a za ním je Matra, Sitno, Skalka, Boska, Borišov. Tak som jeho vyložila, že aspoň skúsi. Excelát. No sa tam povaloval na tom stole. Dobre. Ja Ivan robil raňajky potom asi o 2 dní, lebo potom, jak bolo lepšie, tak je to natrel na chleba, potom ho zvedol. Marhát Jaslovské Bohunice vzadu. Vyše mesiaca sa jej tam povaloval. Nie a nie. Nie, nevyšlo z toho, lebo keď som mala voľno, tak zrovna vtedy boli také, že ich bolo málo. Lepšie povedané, bolo ich dosť, ale prišiel ten. Teda... Ona mala také dobré, že akože radosť ich bolo jesť.